Takže čaute, zdraví vás Maniko pri tejto kratšej informačke. Chcel by som vám povedať, čo budem natáčať do budúcnosti. Let's play a tutoriály let's play by som natáčal na hry Minecraft. Hlavne Minecraft, áno. Shakes and Fidgets, Counter-Strike 1.6, Source, Global Offensive, Trackmania Forever a iné dobré hry. Potom na tutoriály by som robil iba na hru Minecraft. To je všetko. Budem sa tešiť, keď mi budete dávať odbery a budú sa vám moje videá páčiť a tak ďalej. Takže zatiaľ, čo mám tie odbery, vám veľmi ďakujem a lajky. Takže za takých, keď budem mať takých 15 odberov, tak spravím jedno veľké video, kde budeme 3, 4, 5 a bude to fakt zábava. Takže sa tešite na moje videá. Videa budem točiť asi 5-6 videí do týždňa. To je maximálne. Potom ak sa vám moje videa budú páčiť, dajte like, odber, koment, prípadne. To je asi všetko z tejto krátkej informačky. Chcel som vás to iba informovať o tom, čo budem natáčať, aké tutoriál budeme robiť a tak ďalej. Takže zatiaľ sa s vami lúčim a čaute.